tak, čiže slovo bude mať pán Šimán, nech sa páči. Ďakujem, pán primátor. Takže materiál ste obdržali. Z tých uznesení, ktoré boli splnené, tak to som chcel upozorniť na strane číslo 3, firma ČEK, SRO, uhradila kúpnu cenu. To je dole na strane číslo 3. Ďalej, kúpnu cenu za Malinovského domu taktiež doplatilo bez bariér NO. Doplnenie bolo to bolo uznesenie teda o stále nejakých plnenia alebo nejaký predpokladaný spôsob alebo čas realizácie na strane C, to je navýšenie tých ochranných plánov a vyčistenie ktorých sa dá, čiže tu keď budete mať nejaké otázky, pán krajiteľ technických služieb vám zodpovie. A súčasne dostal som mail od vedúceho oddelenia výstavby vlastne informáciu, že štátna komisia znova prerokovala to uznesenie, kde sme prevzali schválenie prevzatie objektov do trvalej prevádzky od Národnej dialničnej spoločnosti a doporučuje vlastne rozšíriť to uznesenie o ďalšie dva objekty, tak tu som pripravil návrh na uznesenie, čiže v tomto uznesení by boli všetky pôvodné tie objekty okrem verejného osvetlenia, tak som ja rozumel. No a v súvislosti s tým vlastne upraviť nasledujúce uznesenie, ktoré sa týka schválenia zmluvy o budúcej zmluve v rozsahu schváleného prevzatia objektov. A ešte dnes pán Kál ešte pripravil uznesenie, teda informoval, že by chcel zmeniť uznesenie, čo sa týka prvé uznesenie, ktoré tam je na strane. Zameraním došlo k spresneniu inery parcely z 949 m prostorých na 946, tak toto uznesenie by chcel upraviť a tam mi zdá, že ešte pán poslanec Máme prísľub,
ja každý týždeň, viete, tam je každý týždeň volám. Ja mám tomu nejakú pomoc, ste spomínali buď nejakým spôsobom, ja neviem, petíciou alebo nejakým iným spôsobom, tak vieme, že máme nejakým spôsobom. Takto momentálne môžeme aj taký spôsob doriešiť samozrejme, ale teraz budeme ho takto do dvoch týždňov by sme mali na správení protivodpovedňový plán. A súčasť toho protivodpovedňového plánu budú aj požiadavky na správku, kde bude vydefinované, čo proste musí alebo mal by spraviť hľadiska zabezpečenia protipovodňovej opatrení. Ten materiál ide ku správcovi nielen od nás, ale ide sa to odpovedť civilnej ochrany v Prešove, cez obecný úrad. Takže to je taká ďalšia paka, ktorú chceme použiť. Ale vám zatiaľ nemali sme, že nám nič nespravia, oni sa momentálne, ako všade idú podľa priority. Takže pravím pán riaditeľ Hofmann, slúbe nám to dá, ale musíme vydržiť. Je tam predpoklad, že to bude ešte toho? No tak to nám, on to slúbil, že už to už malo byť hotové, že to chcem predo apríl. Ale to je to niečo skočil. No však ja viem práve, že to je teda tým takým spôsobným jedna ďalej. Ale dávno sa ešte povedať jednu vec, pána Pellegrina, nakoľko tie peniaze na protipovodňové opatrenia nie sú iba na túto časť. Tie protipovodňové opatrenia momentálne už sme dokonca investovali asi 2 000 eur, nakoľko sa robilo opatrenia na odvedenie vody, prívalovej vody v smere Slučískej ulice. Čiže tam sa robilo teraz znova odvod pod Asintorín, tam ešte nejaké peniaze a budú sa samozrejme musieť riešiť ďalšie veci, ktoré tu nám sú. To znamená kamence samozrejme, ale to súvisí vlastne s tým čistením, to je vlastne jedna vec spojená. A ďalšia vec je na Zámorskej ulici, tam tiež treba riešiť ešte protipovodňové opatrenia. Takže pravím, dáme, aj ja som počítal s tým, nakoľko súčasťou tých protipovodňových plánov je aj vytvorenie protipovodňovej komisie. Takže počítam s tým, že vás oslovím krátke dobe, nakoľko budeme si tam samozrejme mať zastupovať aj zastupcov poslancov. A to v dvoch rovinách, po prvé tej protipovodňovej komisii a po druhé krizovom štábe mesta. Takže každopádne počítam s tým, že požiadam minimálne predsedu komisie výstavby a predsedu komisie finančne, nakoľko tieto dve veci veľmi čo súvisia, aby delegovali členov zo svojich komisií do týchto dvoch komisie, teda komisie, ktoré vyvajú komisie a krizového štátu. Prosím. Mám ja práve čudná rovnitú otázku k tomu bodu 52, to si myslím, že to 52, to bude zameranie. Tam sú dva varianty. AB. Varianty AB. Keď sme zameriavali výšku, tak sme vychádzali z dvoch bodu. Tam na, keď sme boli na tú malé, kovíky, prvý, nulový bod, dúfam, nedeľu už boli neprvý teda. Máme tam nulový bod a s tým, že ten posledná hlaška by bola 95, alebo predtým ešte, ako je od pána Sapkovského, časti, čo je vysypaný štek, žlutnený, tam by bol ten nulový bod, to by sa dorovnalo a výškovo je rozdiel 10 cm. Takže je to ten variant B. Takže celá navážka na hlavný bol 30 cm nižší. Zmerali sme aj výškový sklon hladiny, ktorý si na tých 200 metrov, čo sme zameriavali, je 75 cm. Súma, to hladina 31 vec a pravá strana je 6 metrov a to na troj. Takže... Takto, keby sme to zrovnavali, tak by bol asi 1,40 m, tak podľa do 30. Ja myslím, že v tejto časti je tam nereálne asi toto. Takto vyvýšiť, lebo by sme museli tú petlu začať rozšíriť, aby sme mohli takýto val. A neviem, či by to splňalo účel, neviem, preto vám rekomendácia či nie. Oni väčšie museli, ja neviem, čo odnozovali sme. To je, ale že tá pribavová, kedy by sa dostala zvona do tej výšky, či by bol toho šopné, tam keď sme to nezavýšili, do tohto je vonička, či by bol šopné, to mu držia tú voc. Ale nie, neviem, navážka buď
boli na tom. Takže on by mal na takisto pomôcť tie varianty. Jednu prvú. A počúva. Ja viem, ale viete, čo to je tento problém taký, ako všade na každom čase šariša. Ja chápem, že sa ľudia boja. Takže máme dve stanoviska. My žiaľ momentálne ľudia nie sú ochotní počúvať stanoviska ľudia. Keď nám raz povedia vodohospodári, keď tu dvihnete o meter vyššie, tak vám to voda všetko prevalí do záhrad. Tvrdia vodohospodári. Vy tvrdíte niečo iné. Dobre. Ja verím tomu, že môžeme ťahať aj na 4 metre, keď tam budeme mať čas. Ja som hodno zvedavý, čo povedia ľudia. Keď sa to povedali zahrady prevali. Keď už není prevať argument slovo odborníka, tak nie je to môže argumentovať ináč, takže musíme robiť to, čo chcete. Bola to tá pani, ktorá mali teda pol a 100 pani, my sme to riešili aj na riaditeľstve. Máme materiály, ktoré majú byť zrasované. Dobre, tak to sa vozí, no. V každom páde budeme do vašho sa páči. Nejakú firmu alebo nejakého proste toho, kde sa nepravíme zbúdať.
Dobre, to... Ja si poznám aj po denátko, ale my ideme riešiť. Dobre, ešte ďalej prosím vám nejaké reči, sa páči, pán Zárov. Ja by som chcel, keď sa bude uzávať to výpočetné vyrovnanie s spoločnosťou Prekopa, aby som bol povedaný na tú finančnú kondosíru. Vrátim sa tu proti povedeným opatreniam. Ja si chcem chváliť hodne rozhľad, ako bolo uvedené, že pešká voda išla na doliny a ja som až vstúpil na povrchovú vodu. Takže treba aj tú koncovku rozhľadať. Ako som uvedil? Tá koncovka je, tú koncovku na zelenú šuklíku, to ide iba 350 tisíc. 350 tisíc, tam je treba viac kanalizáciu až do 24 metrov. Ale v každom fáde sa musí vyžiať, ja to neberiem, ale takto ináč, nehľadáme všetko vodu na doliny. Momentálne sa stále takým spôsobom ten rozdiel vody, že by malo ísť na 4 smery. To znamená, na ktoré na doliny, cez Kulčík, smerom dole, na tú časť už tiež začne na doliny, ale na tie záhrady tam je materiál sa vodu. No asi čas dávo, hej, to záhrady. A tretia časť smerom dole, a ešte taký pomocný tam porovený odkok smerom tam, jak má, to má písať, si nám bude. Bo tam je takto, proste všetko ide do jednoho korita, sme teraz zasnúvať, to je snažný vzatký. Dobre. Nebol som tu, tak som nebol ešte, tam to vidíme sa všetko popozerať. Ja samozrejme, že je to vždy dostupné, nie je to za veci. Dobre, ďalej prosím vás ešte, pokiaľ nie, tak poprosím návrh uznesenia. Stranu.
Navrhujem znovu zrušiť prijaté uznesenie číslo 16/2015-4/2M z niekoľkých dôvodov. V podaní žiadosti o dotáciu ministerstva školstva sme doteraz neboli úspešní. Samotné čakanie a možné získanie dotácie je podľa môjho názoru už len teoretické a prakticky už blokuje, dá sa povedať, rok nevyhnutné opravy na danej budove. Ako som už v minulosti prezentoval svoj názor na tomto fóre, znovu opakujem, že som za akúkoľvek občiansku vybavenosť tejto miestnej časti, vrátanie výstavby materskej školky, ale nie za cenu zrušenia alebo obmedzenia už roky fungujúceho a dá sa povedať jediného spoločenského zariadenia, ani hľadáme kostol a starú školu s ihriskom, v podstate v Kanaši. Spoločenské zariadenie hovorím preto, pretože daný objekt poskytuje miestnym občanom, pracovníkom na stavbách a takisto turistom rôzne služby, a to pohostinstvo s teplými jedlami, potraviny s čerstvým pečivom. Je tam spoločenská miestnosť, ktorú využívajú ženy na fitness tréningy. Takisto sú tam tvorivé dielne pre deti. Je tam posedenie v interiéri, aj exteriéri, detský kútik a daný priestor aj zo záhradu v podstate slúži aj na rôzne spoločenské akcie. Potešujúcou správou v neposlednom rade je plánovaný zámer výstavby materskej školky v Kanaši miestnou farnosťou rímskokatolíckych cirkví. Momentálne, pokiaľ mám čerstvé informácie, tak uvažujú o troch lokalitách. Ďakujem. Ďakujem za rozpravu. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo veľkom šarí schváľuje
zrušenie odnesenia číslo 16/15 pomočka 4/2 pomočka M do dňa 12.2.2015, ktorým bola schválená výstavba objektu materskej školy, rekonštrukcia úberu vlastníctva mesta, do súdnice číslo 9.1, parcelné číslo 1.8.5, katastrálne územie Veľkýša. Takže dnes sú ešte nejaké otázky o pripomienky, pokiaľ nie tam hlasovať, to súhlasí sa vám dodesenie, dvihne ruku. Ďakujem všetci. Takže jeden sa zdržal, áno, prosím vás. Dobre. Tak, ďalším bodom. Ešte ďakujem. Ako sa hovorí? Tak, prosím, ďalší návrh. Návrh na odnesenie. Mestské zastupiteľstvo veľkú Šariši berie na vedomí motro uplnenia prijatých odnesení. Ďakujem. Sú pripomienky. Nechám hlasovať o súhlasenie, dvihne ruku. Tento brat všetci. Ďakujem. Čiže ďalším bodom je správa o stresu kontroly. Prosím, pán Antipa. Ďakujem, pán primátor. Skončil som dve kontroly. Jedna sa týkala kontrola v technických službách za rok 2015 a druhá kontrola to bola domovej služby. Takže tá prvá kontrola, kontrola hospodárenia predstavujúcej organizácii. Skúšali dosť rozsiahli a ja len skočne a budem sa snažiť okomentovať a potom počkám na prípadné otázky. V prvej časti samozrejme vám uvádzam, ako bola zriadená organizácia, aké činnosti, čo je povedané do správy a tak ďalej. No a na strane 3 začínam vlastne s uvedením nedostatkov. Prvá časť sa týka schváľovania rozpočtu, to je práve ten rozpočet nákladov, výnosov, výsledku hospodárenia, ktorá nebude vlastne predložený, alebo tak dostatený. Následne na strane 4 uvádzam aj ten rozpočet, ktorý vlastne oni mali, ktorý vlastne bol zadefinovaný, tak to čerpanie bolo tak, že uvádzam položky, ktoré boli prečerpané, čiže tá predbežná finančná kontrola sa vlastne asi v niektorých položkách nevykonávala tak, tam to mala, neuverovalo sa to, alebo sa to uverovalo formálne. Na strane 5 všetko tieto zistenia vychádzajú vlastne podľa zákona 523 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách verejnej správy, čo je základný zákon pre hospodárenie príspevkovej organizácie. Ja by som si overil podmienku krytia percenta výrobných nákladov, to základná podmienka existencie vôbec, aby mohla príspevková organizácia existovať. Táto podmienka v roku 2015 bola splnená, ale v roku 2014 nebola splnená, ani táto informácia nebola daná na zastupiteľstvo, pretože pri nedodržaní tejto podmienky je nutné vlastne zo zákona zrušiť príspevkovú organizáciu. Ďalším nedostatkom je nevytvorenie rezervného fondu z výsledku hospodárenia, že tam nie je možnosť, ale zo zákona je povinnosť tvoriť. Strana 6. Vyúčtovanie transferov, to je vlastne tých príspevkov, ktoré mesto dáva na fungovanie tých technických služieb. Príspevky sa majú čerpať v podstate podľa vecnej a časovej súvislosti s výdavkami. Tie príspevky boli čerpané vlastne jednou sumou a nebolo vlastne tam nejaká súvislosť s ktorými konkrétnymi výdavkami. A o toto je ťažšie vlastne, keďže tam bola hlavná aj podnikateľská činnosť a tie príjmy aj výdavky uvádzam tam ďalej sa vlastne miešali, presúvali sa peniaze, čiže veľmi ťažké to bolo vlastne aj celé vlastne spôsobom preukázať, ale určite takto sa to nemá robiť. V ďalšom ustanovení na strane 6 sa venujem tej podnikateľskej činnosti. Tá podnikateľská činnosť, tá nesmie byť stratová. Tu sme rozoberali minulý rok, bolo 5. uznesenie sa tomu, že prvému
marcu odišla tá najlepšia, najdiskusnejšia časť tých technických služieb. Aj preto tam bola tá strana, povedzme. Tie lesy odišli do SROčky a nič to nenahradilo vlastne, tak preto tam bola aj tá strana, preto bola táto činnosť ku koncu roka ukončená. Čo sa týka účtovnej záverky, ktorá taktiež vychádza zo zákona, uvádzam vlastne tie výsledky z výkazu ziskov a strán, udelené na hlavnú podnikateľskú a spolu. Taktiež tu namietam, že nesprávne vyčíslené sú tie výsledky, niektoré náklady sú duplicitne omylom dané a taktiež jednotlivé výsledky za jednotlivé činnosti, či vám a podnikateľskú tiež nie sú správne, lebo najväčší problém alebo rozdiel to robia odpisy, ktoré nie sú správne zatriedené. Tým, že bola ukončená podnikateľská činnosť, tak príspevková organizácia bola plátcom DPH, mala povinnosť zákona do 30 dní požiadať o zrušenie DPH, odviesť daň zo zostatkovej ceny a tak ďalej. Vlastne toto všetko sa začalo realizovať vlastne až počas kontroly, čiže už sme zmeškali nejaký čas. Uvádzame aj niektoré nedostatky, čo sa týka DPH. Sú to nedostatky, poviem, či už v súvislosti kontrolným výkazom, alebo v súvislosti aj s elektronickou registračnou pokladňou. Čo sa týka nejakých konkrétnych, dobre, na strane 8 je dodavateľské faktúry. Tak sú to nedostatky charakteru zaradzovania hmotného majetku, to je spôsob účtovania, v rozpore s vnútorným predpisom, objednávky faktúra boli vystavované či už na materiálov, na služby, častokrát po realizácii alebo po dodávke. Niektorým faktúram tu uvádzam, nie sú vôbec vystavené objednávky, nesprávne účtovanie. Samozrejme, s tým súvisí častokrát aj nevykonávanie predbežnej finančnej kontroly. To je taká vnútorná kontrola, ktorá vlastne taká kontrola 4 očí. Tie základné veci by si mala tá organizácia sama vlastne držať, skontrolovať rozpočtom, s zmluvami a tak ďalej, čiže všetko naznačuje. Čiže táto, aj keď sa vykonávala, určite sa vykonávala častokrát formálne, proste poviem dosť pomerne veľa od 1. októbra, čo sa týka aj faktúr, pokladne nebola vykonávaná ani dvomi podpismi, to znamená, tam museli vždy dvaja pracovníci. Tam to úplne pokrytalo. Čo sa týka operatorských faktúr, sú tu nedostatky, čo sa týkajú predaja palivového dreva, nesprávna cena pre tých občanov, ktorí nemajú trvalý pobyt. To znamená, aj tým sa uplatňovala pri fakturácii cena znížená, ako pre občanov mesta na miesto 12-7 eur. Ďalej je tu napríklad nesprávna cena za výkon traktorbagu na miesto 25-30, tá znížená taktiež bola len pre obyvateľov mesta Veľký Šariš. Potom je tu istým spôsobom tak, ako odišla tá podnikateľská činnosť tých lesov do SRO, tak vlastne taktiež tam je nejakým spôsobom troška zmetok, čo sa týka úhrady a fakturácie s mestským podnikom, to tam uvádzam. Čo sa týka banky a pokladne, tak taktiež tých bankových, veľmi často tie podnikateľská činnosť má vedená na samostatnom účte, to znamená, aby oddelená. Ten účet, ktorý bol na tú podnikateľskú činnosť, tam je množstvo faktúr, ktoré sa platili vlastne z tej podnikateľskej činnosti, hlavná činnosť, presúvalo sa do pokladne hlavnej činnosti a tak ďalej. Proste to nebolo oddelené tak, ako to vyžaduje zákon. Čo sa týka účtovania interných dokladov, takisto sú tu nedostatky, čo sa týka, poviem, či už zaradzovania majetku do účtovníctva, vyradzovania majetku, čiže zdupľované sú tu náklady umelo, ako proste chybné účtovanie. Nie sú tu všetkým interným dokladom doložené. Prvotné doklady boli jasné, čo sa pýtajú, čo vychádzajú. Ďalšia časť sa týkala inventarizácie. V podstate tie nedostatky sa, poviem, mnohé sa opakujú. Bola osobitá na to kontrola, čiže sú to nedostatky takého formálneho charakteru, súvisiace s inventúrnymi súpismi, inventarizačnými zápismi. Niektoré účty, poviem, sami neinventarizovali, niektoré proste, ja to uvádzam, nie sú urobené tak, ako mali byť. Možno, že tá bodka bola dobrá, čo sa týka vyradzovania, predaja, ten záver, ktorý prechádzal až do januára, februára, tu ste boli informovaní. Čiže ten taký pomerne, čo sa týka nedostatok vo
vyčíslení tej inventarizácie, to je práve neinventarizovanie oprávok a tým pádom vlastne tie podpisy sa neinventarizovali a tým pádom vlastne prišiel veľký rozdiel medzi tou zostavkou cenou, aká je v účtovníctve a aká je v tej pomocnej evidencii, kde sa evidujú ceny, kde sa eviduje tento majetok. Tam je až 25 tisíc rozdiel. Častokrát sa to účtovanie na, poviem, účtovanie toho istého, poviem, a na dvoch rôznych účtov, čo sú tie sumy, sú na jednej je plusová, to je minusová, v súčte je to nula, čiže proste sú to také chyby, taká čistota účtovníctva a tak ďalej. Čo sa týka možno tej inventarizácie, ešte sú tu pohľadávky, ktoré ešte technické služby predstavili od svojho predchodcu. Sú tu pohľadávky, nie sú to veľké sumy, sú to maličké, pomerne sú to 2011. Je možné nich uplatniť na nejakú premočenia, čiže toto nemalo sa stať. Dôvod tým starším bol vydaný platobný rozkaz a tam sa to už aj nejakým spôsobom inkasuje, ale je možné, že pokiaľ sa neurobia príslušné opatrenia a nezačnú sa nejakým spôsobom vymáhať, a tak je tu rok 2012, 2013, čiže preto práve aj s tým tu boli otázky, čo s tými pohľadávkami, ale nie, ktoré prevzalo mesto, čiže tu je zatiaľ o nich postaraný. Ďalej sú zase formálne účtovanie okamných položiek, pohľadávka. Čo sa týka ďalšej časti, dotkol som sa verejného obstarávania. Technické služby, oni, poviem, v podstate neobstarávali nejak tovary v takých limitoch, aby, ktoré by splňali tie limity uvedené v zákone, v paragrafe 4 zákona o verejnom obstarávaní. A napriek tomu, by som im odporúčal na vypracovanú smernicu, lebo vlastne postup kvalitu podľa paragrafu 9 odsek 9 by mal byť cena primeraná tej kvalite. Jedna z povinností je aj mať nejakú dokumentáciu verejného obstarávania. A práve pri sumách nad 1000 eur, čo je povinnosť od zákona, ktorú tiež si neplňa, majú to mať zverejnené na stránke úradu, kde sa vlastne široročne a že nemajú žiadnu nejakú evidenciu, tak vlastne možno smernica by aj pomohla, čo ako evidenciu by mali mať, lebo vlastne akým spôsobom vlastne zabezpečenia nejakú dokumentáciu tým zákazkám. Čiže nie je to povinné zo zákona, ale určite to odporúčam, aby krátkonci vedeli, ako aj postupovať. Čo sa týka zase ďalší zákon, ktorý som pozoril, infozákon, technické služby vlastne, poviem, tiež od 1.10. neviem prečo, nezverejňovali objednávky, faktúry, vlastne začali zverejňovať, dovtedy zverejňovali a neviem prečo, od 1.10. nezverejňovali nič, začali zverejňovať vlastne aj dodatočne bezpečne až v marci. Ďalšia časť kontroly sa týkala pracovnoprávnych vzťahov, čiže pracovnoprávne vzťahy, na ne sa vzťahujú tri základné zákony, čiže zákonný práce, zákon o výkonne práce, zákon o odmeňovaní. Uvádzam tu, istým nedostatkom bolo, ktorý sa prelínal celou organizáciou, je to, že ten zákon o výkone prác sa nevzťahuje na zamestnancov, ktorí vykonávajú remeselné manuálne činnosti, ale zákon o odmeňovaní sa ani na nich vzťahuje. Nejako asi došlo k nejakým nedopatrením vlastne významu pochopeniu a uplatňovaniu tohto zákona a tým pádom vlastne pracovníkom, ktorí majú vykonávať remeselné manuálne činnosti, neboli vydávané vlastne oznámenia výške a zložení funkčného plánu, čiže to je nedostatok, to nemôžeme tak ísť. Ďalej tu uvádzam niektoré konkrétne nedostatky. Jeden z veľkých nedostatkov je, že nemajú vydaný pracovný poriadok. V tých konkrétnych spisoch častokrát nie je zadefinovaná, veľpisy činnosti popierkávajú, ale nie je zadefinovaná, ktorá je vlastne v tých činnosti najnáročnejšia, lebo vlastne tá je podstatná pre zaradenie pracovných peniazí. Sú tu nejaké konkrétne ďalšie nedostatky, uplatňovanie tarifného príplatku 15% nemôže diskutovať, to sa to nemôže obec, je tu nesprávne zaradenie, väčšie v jednom prípade a zase nejaké formálne veci, neodôvodnenie, priznanie osobného príplatku a podobne. Tých nedostatkov je veľa, ja poviem, ja som odporúčal ešte 34 opatrení na teda odporúčanie na prijatie opatrení, to som ešte nevedel, že vlastne príde ten zámer s tým, že sa zruší a založí sa nová organizácia. Podstatné je teda poučiť sa z toho, prijať také opatrenia aj tie nové, aby sa tie nedostatky opakovali. Ale bolo to pozitívne,
času preúčtovaním, rozdeľovaním na hlavu, na vedajšiu činnosť. Skutočne to je prácne a častokrát sa aj tým pádom pomýlia, možno niečo si neuvedomia. No, je to veľmi náročné, lebo mne nestačia len poznatky z neverejného sektora, ale potrebuje spodobné pocit do sektora. Čiže stavujú sa aj tie zákony, tie daňové a tak ďalej, čiže nie je to jednoduché, je to veľmi náročné. Práve to možno, že keď som s pánom riaditeľom prechádzal, tak vlastne bol som za to, aby mesto vôbec už nebolo plácom DPH, aby v podstate, keď tam má byť nejaká podmetovská činnosť, tak aby možno, že bolo len toto rozsahu tých 50 tisíc, keď sa nemusí stať plácom DPH a je to jednoduchšie, tak ako skôr to. Ďakujem. Čiže to je prvá. To je prvá, neviem, či môže byť dôvod, ktoré nie je ešte. Pani, počuli ste, mali ste diskusiu kontrolu, tie nedostatky, ktoré tu nám pán kontrolor dal, ste sú viac menej pre mňa nie prekvapením, ale chýba mi tu jedna vec. Bolo povedané, že tu nie, že boli iba nedostatky, došlo tu škoda. A ja myslím si, že nemôžeme to robiť tým spôsobom, že sa použme. Preto ja žiadam a budem predkladať materiál do žiadosti o komisii finančnej a škodovej, aby sa prešetrili výšky spôsobených škôd a aby sa na takých nedostatkov, čo tam spomínal, ako to bolo akým spôsobom platené alebo neplatené, aby sa navrhol spôsob ich doriešenia škôd. My nemôžeme bez sa nechať momentálne škody a ja vám garantujem, že škody sa nebudú v stovkách, budú tisícká škody. Nemôžeme to obísť tým, že proste sa skôr poučíme. Niekto tady škodí je zodpovedný. A teraz momentálne sme sa bavili pred chvíľou, že mesto preberá nejaké záväzky z technických služieb. Prečo ich má preberať mesto, keď tie záväzky vznikli nejakým spôsobom tu na tejto činnosti, ktorá bola odmena. Takže dávam na zváženie, aby sa opravilo aj uznesenie, alebo pokiaľ nebude to jedno, každopádne ja požiadam ako takúto komisiu finančnú škodovú, aby tento spôsob bolo ošetrené na otázky škôl. Prosím, ďalší to zase vyjadriť. Mi sa páči, pán Hlavný. Dobre, väčšina tých nedostatkov vyšli na nejakom účtovnom oddelení. Tam to nájde také rozhodnutia. Čo ti sa prie, najvyššie robí personálne či hejšní. Čo sa týka dispary, tak je to už záležitosť minulého obdobia. Nebudem tu konkrétne hovoriť, čo sa týka účtovníctva. Mala by nastúpiť Stajerová pani ekonomka, takže s ňou som aj rozpráva, bola sa ukázať vydelať dnes tú správu, tie opatrenia, takže dúfam, že to bude pomôcť a že sa to počne. Čo sa týka účtovania, má ekonomické vzdelanie, vyzerá zhruba také management. Čo sa týka, áno. Takže z toho 9. účtovníkom, čo je teraz, čo vidíme, tak bude to zrejme pracovný moment? Končí. Technické služba končí. Takže končí, a začína kde? Počíta sa s ňou, pokiaľ viem, na mestskom chodníku. To je zase vec, že oblasti práva výberu konateľov, takže tomu sa rade zále nebude. Konateľov to vie? Ďakujem.
znamená, že v prvé rade vidíme tu na okolo aj naznačené, keď tie škody vznikali. Čiže zrejme tam bude treba k tomu privolať nejakého auditora odborníka. To ja verím, že viem, že vy to nie ste schopní ako... No lebo ja sú nie sú schopní to. Ja viem to, to nie je to nespoň, že budete vy počítať, koľko rád zaplatili za auto, menej ako mali zaplatiť, tak ja viem. Každopádne tu nás tý, ak ste som počúval, aj si to prešiel, je možné, ktoré aj kde vznikali škody, a podľa mňa aj vyšší. Ale tu každopádne je taký rozsah škôd, že to je na trestný čin. To nemôžeme aj takto povšimnúť. Dobre, ale to je môj názor, nech sa páči, Dobre, keď nie sú ďalšie pripomienky, končím rozprávu, budeme hlasovať. Prosím, najprv na odnesenia. Ešte mám tú druhú kontrolku, tak hľadím. Aj tú druhú, tak budeme to na pilu, a ja sa tam budem presne. Dobre. Čiže tu kontrola stavu a vyboratovú mesta, to je jedna z povinností zo zákona pre hlavného kontrolora overiť, či nie je prekročená hranica, ktorá je uvedená v zákone o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. To znamená, či tie záväzky, ten celkový dlhovce, ktorý v podstate sa jedná o istiny úverov mimo šoférov do hlavného, tak či neprekračujú hranicu 50%. V tomto prípade je potrebné potom prijímať opatrenia a tak ďalej, ale sú tu zase výnimky v zákone, či nie. Teda jediná sa to jednoducho veľmi povedať, ale podstatné je, či prekračujeme alebo neprekračujeme hranicu 50%. Tá hranica po koncu roka bola 10,11%, čiže je to v poriadku, ktorú sú to zákonom, čiže tu nie je potrebné prijímať žiadne opatrenia. Ďakujem. Tomu si niekto nepočíte, že čo? Takže poprosím teraz návrh uznesenia. Celkového. Tohto plánu je cieľi
7.2. Zabezpečí trvalé skvalitňovanie vyvážené ponuky výkonu správa rekreačného športu. 7.2.1. Výstavba a rekonštrukcia športovej infraštruktúry. Týka sa to športového areálu, ktorý je v majetku mesta. Športová komisia zaujala stanovisko, aby sa poslanci nejak vyjadrili tomu, či je možné, alebo či... Tak podporúča skompletizovať zameranie vysporiadaných pozemkov, dať to celý ten objekt do nejakého poriadku právneho, aby na základe toho sa mohli začať realizovať po prípade, keď budú výzvy a ísť do tých výzviek. Lebo je to stave, keď sú tam stavby a prístavby, ktoré nie sú zakreslené, sú vybudované v 80. rokoch a keď chceme niečo na budove riešiť, doplne nejakú dostavbu robiť, ani nevieme na čom, lebo to nie je zakreslené, nie je to zamerané, nie je k tomu žiadna projektová dokumentácia, tak dať to do nejakého takého právneho tváru, aby bolo možné ísť do nejakých výzvy, aby sme mali podklady k tomu, aby sme vedeli doložiť to, čo je potrebné v dokumentáciách výzvy. Pokiaľ toto nie je správené, nevieme sa pohnúť ani ako občanské združenia, ktoré tie priestory máme v nájme, ale ani ako mesto, keby nie bolo niečo väčšie, takisto. Potrebujem mať tieto dokumenty v poriadku. Keď sa to dá do poriadku, potom je ďalším cieľom by bolo vlastne urobiť nejakú vizualizáciu, ktorá môže presiahne aj niekoľko veľkých období, vizualizáciu areálu, ako by to mohlo vyzerať na základe nejakých rozpráv užívateľov, ktorí tam užívajú, alebo nejakej širšej verejnej nejakej debaty. Čo by sme tam chceli mať? Urobiť na to nejakú projekt, vizualizáciu a potom na základe toho ísť do výziev a čerpať. Záleží, aké budú výzvy, aké budú sumy a robiť hodaj po častiach aj v horizonte niekoľkých rokov, ale 10 ročí, aby to malo nejakú hlavu a pet. Zatiaľ to je tam, čo je zakreslené, keď si pozriete nejaký katastér a mapy, ako je tam skreslené, sú tam tá prístava, nejaká tribúna nie je zakreslená, nie je spolavovaná. Je to prikryté, ale nie je. Sú tam staré budovy, kde sú staré šatne, prihodného krízku. Časť je zakreslená, časť nie je zakreslená, takže rád by som, aby tieto veci sa dali nejak vyzametať, zakresliť, poschváľovať, dodatočne nejak schváliť. Čo je možné, neviem, je predvšia sestavného rádu, aby s týmito vecami bol urobiť projekty, po prípade na nejaký projekt, potom urobiť na skreslenie, čo by sme chceli nakresliť to a potom ďalej. To je celé. Tak vlastne zámerom bolo to, či vôbec poslanci majú záujem tamto ísť nejak revitalizovať, urobiť to niečo. Je to miesto, kde sa schádzajú, organizujú podujatia športové, hlavne športového charakteru a potom aj verejného charakteru, kde sa viezí stopa, stopa ľudí a chceme to tam nejak pomaličky dávať do výkungu. Kroky sa teraz budú diať, budú sa meniť stoličky, vlastne máme tento na budúci týždeň by sa mali dovieť už stoličky, vlastne bude sa robiť výmena tých starých, ktoré farbia už 2 roky v Mahalice. Každému to posadne. Takže chceme to robiť v prospech ľudí, nech to trošku vyzerá. Čo s tým ďalej? Oplotiť správcu. No, my sme o tejto otázke diskutovali, že ja myslím, že otázka, či máme záujem, je jednoznačne odpovedaná. Ja som oslovil ešte v decembri alebo v novembri naše telovýchovné kluby, ktoré máme, s tým, že teda to otázku riešiť. A v podstate, tak ako hovoril pán Sabo, taký hlavný dôvod je to, že pokiaľ chceme získať nejaké prostriedky, tak prvá podmienka vždy je majetkové vysporiadanie týchto prostriedkov a tých priestorov. O čo ide? My môžeme tu nás vyrobiť akékoľvek projekty, či poslanci, či mesto, alebo kdokoľvek iný, pokiaľ sa nedohodnú športovci, nespravíme nič. Čiže ja som navrhoval aj v novembri, alebo v decembri, ako som spomínal,
aby si najprv, máme tu na dva veľké kluby, jednak sú to fotbalisti, jednak kolkári, aby sa dali dohromady a prvý krok by mal byť ten, že sa vytvorí nejaký jednotný klub, ktorý má svoje ďalšie čiastkové, ale proste, ja sa vraví na vode, tak to bude jednu čapicu. Čiže jeden výbor, alebo jeden, na kto nás viete, to je jedno, či to bude predsedníctvo, čo to bude, ale proste, aby to bol jeden partner pre mesto. Lebo teraz momentálne súhlasím s tým, že teraz spravíš to zameranie, my sme videli, čo tam máme, to sú bez debaty, to mesto zabezpečí, ale my sa nedohodneme v živote, pokiaľ nebudeme mať proste, nie je možné, aby teraz v tej starej kokárni ste mali dve miestnosti vy, a dve miestnosti majú kokári a tak podobne, hej. To proste nedáme do toho života. Takže tu ide o to, aby sa prvé rade to zameranie spravilo a po druhé, aby sa spravila dohoda medzi užívateľmi, to ste vy. Keď bude spravená dohoda medzi vami, môžeme otvoriť zmluvy o prenájme. Skôr tie zmluvy nemá zmysel otvárať, nedohodnete. Až keď sa dohodnete, vy vedete o tom, že sa baví, otvoríme zmluvy o prenájme a rozdelíme priestory ponovu. A keď to bude spravené, potom sa môžu robiť už projekty konkrétne na tú revitalizáciu alebo modernizáciu. Takže v tomto prípade áno, každopádne mesto ide a pôjde potom ďalej, ale než sa to neodrazí od vás, tak jediná možnosť je, že mesto vás, ak sa povie, zruší s vami zmluvy, spraví si tie zmluvy na takové zmluvy, ako sa rozhodnú poslanci ponovom, alebo sa proste dovodíte a budeme pokračovať túto zmluvy. Každopádne to ťažké jedno aj druhé, nakoľko keby mesto zrušilo vám zmluvy, to by bol veľký problém, nehovorí sa teda o tom, že treba brať do úvahy, že máme čiastočne majetkovú spolúčasť aj ľudský, šarišu. Čiže tak jednoduché to není, ale vrajím prvý problém a najdôležitejší je dať sa hľadiť tie kľúky, ktoré nám proste partí. Môžem aj k tomu, my sme nejaké sedenia urobili, pokračali sme to z jednej z druhej strany, my sme práve prišli k záveru, že toto je bezposledný krok, ktorý bude potrebné spraviť k tomu, aby boli veci vysporiadané. Máme čas, nejaký špárciel, to na mňa zmluvy sú robené, kde je tá výmera nejaká, mám sa starať o ihrisku, ktoré je niečo okolo okého ihriska, mám tam parcelu, ktorú nepotrebujem, budovu, časť budov je tam taká, ktorá vlastne, ja neviem, čo mám vlastne správe momentálne v tej nájomnej zmluve, aj toto je tam nejasné, to znamená, že keď to nie je zakreslené, nemôžem to mať. Toto som povedal, to je poradko, to berieme, toto berieme, to znamená nie, ale zakresne to berieme, to v krátkej dobe sa začne pracovať. Stále je to majetok mesta, keď sa to zakresne, stále je to majetok mesta, ktorý mesto dá do majú. To znamená, keď je nejaká veľká výzva, na ktorú nemá ani jeden klub, ani druhý, mesto by malo v podstate do nejakej výzvy ísť, stále to je majetok mesta, ktoré sa bude aj na tom sa. Máš pravdu, ale počúvaj, nespravíme projekt. Není možné spraviť projekt, keď poviem, príklad, má sa robiť nejaká, neviem, teraz, to nazvať, treba z modernizácia budovy, z elektronických vybavením a tak ďalej, kde spravíme projekt, lebo iné máte zameranie vy, ako odpalište, budove potrebujete, iné potrebujú kolkári, iné potrebuje zase nejaký ďalší. Čiže to, ja viem, že to je naše ako mestské, hej, ale my nie sme schopni dať dohromady v tom prípade projekt. Aj keď budeme mať tú podmienku, ktoré majú také mestské, to je v poriadku, ale neexistuje aký projekt dohromady. Lebo tie projekty chodia z pravidla, vždy sú nejakým spôsobom dávané účelovo, nejaké zamerané. Takže, a prejsť cez budovu, kde sú tri rozdielne proste subjekty, aj hľadiska zamerania, aj hľadiska podrehu, to neviem si predstaviť. No je to na diskuzii, lebo možno tie názory sú také trošku, nie sú ujednotné. Takisto možné, že nemusíte sa dohodnúť, proste, ak ste boli jeden klub, to sa dá riešiť, a v tom prípade sa dohodnite, ak si to rozdelíte vy, aby ste nemali proste ja tu, ty tu a ja znova tu. Toto je vec, ktorú si tie hodby, keď sa vyšli s tebou. Dohodneme, keď budem vedieť, že čo, ktoré časti budovy sú, ktoré mám vypravím číslom a týmto, tak ktorý sa to dá potom o tom vypravím. Keď je niečo pod strechou a nie je tam nič, tak toto mi patrí, čo mi patrí. Dobre, to máš odpovede, pripravíme. Ako je to na zámer, je to... Každopádne do konca mesiaca mali to musí byť, musíme to skôr samozrejme, ale momentálne to zrovna bolo. Ale ja nemyslím, že to bude asi také rýchlo, ani z našej strany to nie je taká potreba. My musíme tak rýchlo. Ale je to potrebné riešiť. Dobre, ďakujem za teba. Ešte k tomu, ako sa sa vyjadil, alebo ďakujem vás tam. Tak pán Galán. Tam je vyhlásený výnimočný stav už pol roka a má už PSK, čo to rieši, že by to bolo. Keď sa tu bude ten rok riešiť, teraz by potom upravil tie zvoníky,
Je to vyriešené z našej strany, mesto je to doriešené. My sme vyhlasili výnimočný stav. Má to búska spracovanie, normálne vieš, že robili tam nejaké zamerania, že oni chystajú, ale prosím, to mi to búsku. Ty naša sa som uvedol, ktoré sa bude za to vyhrať, nie na tej režii. Áno, ale vy, ale naše režii je vyhlasenie výnimočný stav, ktoré môže to riešiť. Pán pána Mikleského si obvinoval? Alebo ste tvrdli nejaké zrkadla? Áno, už. Viete, čo tam nám zlíhal trošku ten projekt tam, ne? No, dobro. Ale... Ja som mal na Sabinovskej ulici, tam si ten pán stále taký veľký parádny hovorí, tam je tam mám vyvejený kamión do a jedno zrkadlo na rohu. Áno, ten projekt, na ktoré sme oslovili, dlho sme na ňom čakali, on bol zdravotne trošku mimo, ale naposledy sme boli s pánom primátorom na dopravnom inšpektoráte, tam nám povedali, že nie ku každému takémuto zrkadlu a retardéru a podobne treba oficiálny projekt od certifikovaného projektanta, takže ja som si trošku zobral pod svoje krídla, že prichystám nejaké veci a už to dám len tomu projektantovi ako keby overiť, lebo v niektorých prípadoch v takých komplikovaných križovatkách treba vypočítavať nejaké rozhľadové trojuholníky, tak na to sa necítim, ne? Ale riešime to. Zatiaľ termín... Nie, ja tak predpokladám, že to bude v tému mesiacu. Termín už priznám, ja keď máme prešvihnúť termínov už bolo niekoľko a sú prešvihnuté, takže... O tom sa bavili, že dávno nebudem rozvádzať. Proste je to, je to na nieto chýba mesta, že nie, ten termín je zrkaný. Čiže s niektorou lokalitou som teda zmenil. Áno, áno, ale tam na staničnej je sa tak prúdko zatáča. On tam je taký plot. Ja mám tam nejaký cesty sa odhryzol, tam nie sú žena, ale tá cesta je. Bohužiaľ neodhryzol, je to jeho. Nie. Dobre. Len mal riešiť ináč ten plot, keď ho riešil pletivo. Nevidíte ani z tej strany, ani tak. Proste tam mám vyvenie. Viem, susedu tam už ťahali, sú prišlo. Stav je taký momentálne, že práve keď je ten veľký projekt na kanalizáciu Karoša Ríša, pokiaľ v júni by malo byť ďalšie porozhodovanie, nebude schválený, tak v tom prípade nemáme ani peniaze, aby sa ani nerobí. Aj projekt existuje taký. Aj stavujem všetko, proste všetko je primárne. Momentálne nám neodporúčajú, že počkajte na to ďalšie kolo a tým pádom proste by to bolo zase tak do veľkého projektu. Keď nie, tak ideme do ostatnosti. Tu je zoznam majetku, ktorý sme už sa trošku vrátili. Tu je tu riadavka od pána riaditeľa na miešačku za 250 eur. A 1600. Prvá na 3.2013 bola miešačka kúpená za 1644. No ide o malú miešačku. Nie, nie, však to 250 eur. Tam to je miešačka na 380, ale to povedeme. Jedno to budeme pre robárov. 20, keď robia krivky, to je to nie. 20 mobilnú. Maličku miešať. Málo, že by nám to môžu po prípade za 100 mikrov. Dobre, prosím ďalej, ešte kto má nejaké otázky? Čo by sa páči? Ja mám teraz pozorov pozorná, ktorá som bola, či by vedel, napríklad ona, alebo tým vedel, že to budú sa práve tých problémov, alebo aj tých riešení, ktorý na reálu. Reálne.
Ale môže, keby sme to nejak vizualizovali, obklesili alebo obletili, tak by to malo vyzerať možno o 20 rokov a my urobíme z toho čas, ktorý sme schopni zrobiť za 4 roky, alebo neviem, z investícií za 20, za 30, za 50 tisíc, tak urobíme to obletené. Môže fakt taký, máš pravdu, ale aj celá to myslím, súvisí otázka s tým, že tú víziu toho areálu nespraví nikto iný ako športovci. Na to sme pripravení, ale potrebujeme to nadiktovať niekomu, kto ten projekt nakreslí. No ale toto musíte práve pre zvyšovať, čo by sa chcel, lebo ja nemôžem... Lebo ja to, aby sa to projekt nakreslil... Ale vy chcete vyzvať to športové komisie, čo... Ja vám, nejakú víziu, nejakú víziu máš ty. Mám, dajte mu projekt čas a treba zaplatiť. Nie, školičaj ty nakreslíš do údory, že tu chcem takú budovu, tu chcem takú budovu a tu takú. A projektanti do pol roku už skreslili. Každý vymenovať. Kompletný, či to je ešte... Kompletný. Nie, ešte nie. Je tam ten komentár, sa tomu zaujímavé. Tak ten komentár som čítal.
toto nás vlastne stálo na objednávku 7000 eur. Tak. Som sa za to poďakovať. Situácii, že máme pripravené vlastne materiály na kolaboráciu,
chýba nám ešte revízia elektrika, ktorý mala byť o týždne hotová asi. Momentálne predbežne, čo máme doklad na stavebnú časť, je treba do toho vrátiť asi 12 až 15 tisíc eur, aby sa nám nedospadlo do nájsť. To znamená jednak tie oklady, jednak si všimli, ako to dlažba odchádza na tom kurtaklade, jednak tie balkánok a tak ďalej. Proste odhad, to niečo odhad, ale vyčíslenie prvé je tých 12 až 15 tisíc eur, že musíme to investovať. A to ešte čakáme, ako bude kúpne. Dobre, ešte máte niečo, pani? Ja vás ešte, dovolite. Nechal som to na neskôr, keď som roznášal tie vianočné poukážky, poprosili ma obyvateľia na ulici P.O. Jaroslava Školskej. Vieme dobre, že sú tam, mám najmä dôchodcov, čo sa týka predaja auta, znamená Poliaci, čo chodia predávať, že pokiaľ oni sa tam s tými barbičkami, to tie vygajú ku našemu trhovisku, jednoducho už tam nie je. Či by nebolo možné stanoviť alebo vyhľadiť jedno miesto aj na ulici Poliaci. Ale bude rád maximálne, takže to nie je problém, keď ste žiadať na dobre. A potom by som poprosil aj nehlásiť, aby vedeli časov, že musia utekať, že dojde aj tam, čo je na 30 minút. Ja som práve chcel, že mne zastavili, že nejaký rozhod nefunguje tak, aby mal fungovať a mestský rozhľad vieme, že nefunguje, ako má fungovať. Momentálne na rozhľad peniaze vyplánované nemali v rámci rozpočtu, takže jednak hľadáme možnosti, nájdeme nejakú výzvu a jednak budeme musieť nájsť nejaké riešenie, lebo musíme ísť na rozhľad. Aj v rámci civilnej ochrany sme mali mať to niečo. Dobre, všetci ste máte na nejakú otázku, aký otázku skôr prosbu, ja by som vás mene MSSRS Prešov chcel poprosiť, pokiaľ sa budú prejednávať takéto veci týkajúce sa predmetu majmu, to je z tej našej parcely, aby sme boli na tejto rokované oficiálne prizývaní, pretože dodnes nedisponujeme žiadnou oficiálnou poznámkou ničím a pokiaľ budú nejaké materiály, o ktorých sa bude jednať, aby takisto sme dostatočným časom presne boli vedeli. Samozrejme, to nič neriešilo, to sa nemohol dorávo, takže ani bolo ale ste pár takové výzvy kúrvanie. Dobre, ja myslím, že tomu ešte nie, kde sa páčilo. Keď sa predpokladaný termín ukončenia tých našich výkonov a trajších prác mali byť hotové, ale prišlo to teda, že nemohli tam robiť ďalej chlapí, lebo to bolo s ohľadom. Takže my sa snažíme to tlačiť čo najskôr. Dáva strana teraz, keď ideme do kráfe, je prakticky hotová, ktorá sa dosvahuje. A práva strana by mala byť rýchlejšia spravená ako na tom menu. A nie je to napríklad, ktoré ten autobus zájde, no a blokoval pre mašinu. teraz sa zameriame na keď sa opraví
tačovka, zamerame sa na, na srdok a potom ideme ďalej. Medzi tým máme, no, keby som mal povedatky, tie meračné rýchlosti, neviem, ako je to stavilo, nejak sa tu dalo do súvislosti nezastavilo. Meračné rýchlosti, na to nemáme peniaze. Meračné to je jedna vec, je tie značky a zrkadla tak ďalej, to je jedna vec. Ale meračné rýchlosti, to je značky nemáme. Dva, dvoje, tak kráľaš. Tak viem späť, pardon. To nie, ale... Dobre, viem späť, ja som sa nezastavil. Viete, je pomaly leto a bavili sme sa o tom zime. Dobre, ja som teda sa mi toto ďakujem. Ano, myslím na to, že... Aj to nás byť pozrieme. To nie je, že si to treba stále nevykávať. Dobre, dobre, to treba. No, môžeme ešte, skončujeme ešte na nejaké otázky. Takže, pokiaľ nemáte, pani, ja vám ďakujem za dnešné rokovanie. Je to veď ešte na margo toho mojho na výbočného vystúpenia. Prosím vás, viete dobre, že veľakrát ste aprobovali na mňa, aby sme proste sa navzájom informovali a rozhodli veci spoločne. Ja teraz dám prvé na vás, aby tie sme tie veci robili spoločne a doslova do písmena, aby sme si vykresali predtým. Keď môžem ja pozývať vás na nejaké veci, ja na komisie chodím vtedy, keď viem, že tam mám svoj úvod, ale prídem aj vtedy, keď budete príť. Není problém. Takže, aby sme akýmto veci nám predišli, prosím vás teda aj ja, aby sme ozaj komunikovali v celej škále a myslím, že potom budeme oveľa spokojnejšie a spokojnejšie. Ďakujeme teda.